Nazdar všetkým, to sme Michael a dneska sme tu s ďalším dielikom našeho Vice City. Zase ma to vyhodilo z hry hneď na začiatku a predpokladám, že ma to vyhodí ešte do ďalších 30 sekúnd, pretože fakt Logitech. No, takže sme tu naspäť, budeme pokračovať vlastne v nejakých misiách a nehajte ma si nájsť nejaké pekné autíčko. Toto autíčko vyzerá cool, toto autíčko tiež vyzerá cool. Toto autíčko nevyzerá moc cool, ale není zas tak žhavé. Dobre, wow, tak ty máš opálené ruky. Dobre, takže pokračujeme ďalej, máme krásne Esperamento a super Esperamento, what the fuck? Esperanto a super hudbu. Pokúsime sa prevrátiť to auto po ceste tam. Bolo by cool, keby cez to prejdem, to musíte uznať. Dobre, takže my si ideme pre misiu a ideme si pre misiu u Diaza, alebo ako sa volá, Diabetes, alebo čo sa volá, proste u Dika, u Dčka. Dobre, takže sem doľava. A tady to si to skrátime. A myslím, že prídeme v auto. Stáva sa. A hen tam nám vzadu parkuje nejaká blista, tuším. Nie, to je taxík. OK, tak si prevezmeme taxíček, ktorý nás tu hneď čaká. Dobrý deň, pán policajt. Ako sa máte? Pekne vyžahlená košela. Shut the fuck up. Dobre. Teším sa, moc sa teším na to, až vám raz ukážem jednu vec, čo je tu nás s taxíkmi. Je to stuntingová metóda, pri ktorej vlastne sa schopný s taxíkmi skákať po stenách. Nie je to vôbec ťažké, vysvetlím vám potom všetky základy, proste to video spravím v priebehu tohoto týždňa. Ale to je moja najobľúbenejšia vec v tejto hre. Ešte predtým, než skočím do oného, vyskočím na sekundičku z hry a stíším si to, pretože sa zase musím prekrikovať cez to rádio. No, takže zoberieme si misiu a pozrieme sa, čo vlastne dostaneme. No, ten baráčik vypadá dobre. What kind of incompetent fool are you? Fool! Fool! On je duch alebo čo? Však mal nohy von ich. Z tých schodoch zapichnuté. Tommy! Mám vôbec spustený mikrofón? These idiots, they're always trying to screw you. That's the problem with this business. Okay. What do you think you're doing? These pricks have failed me miserably. Tento typek má vážne problémy s hnevom. What next, huh? The stinking mafia? That gang place is a fortress at ground level. So Quentin here, Quentin, Quentin! They'll fly you over the area. Eradicate them! Ach, what Quentin. What do you think you're doing? What are you doing here? Hey, I've been asking around. It's obvious that Diaz jumped the deal and iced my brother. And he'll kill you too. I can take Diaz. No, listen to me. I'll handle Diaz. He's beginning to trust me. No. Takže vlastne oni už tušia, že vlastne to Diaz celé spískal proste proti tomu na začiatku tá prvá kacína proste, no teraz budeme asi 40 sekúnd lietať, proste ja nelietam, lieta ako vidíte Lance tu na napravo, ja môžem akorát tak strieľať. A ako vidíte proste strašným spôsobom sa mi to mierí, snažím sa triafať to auto. Fuj, tak toto bude nechutné, proste strašne roztrasené mierenie a obrovská senzitivita proste. A ukážem vám najväčšiu vtipnosť tejto hry. Keď si nastavenie a ovládania zvolím a dám nastavenie myši, tak tu je senzitivita, ktorú keď dám dole, tak teraz pôjdem dokonale doľava s tou myškou. To idem doľava, ona sa tak trase hore dole proste. A ešte navyše ide doľava hore. To je strašné proste, s týmto mieriť bude halus. Už sme skoro tam, nejakí typci tu okolo nás oblietajú. Toto bude ťažká misia s týmto strašným mierením. Ja si to musím vrátiť naspäť proste, pretože ja som si teraz uvedomil, že potom keď dosadnem na zem, tak ja nebudem dokázať bežať. Nebudem dokázať bežať, bože moje. Voliteľné nastavenie myši. Dáme si to asi takto, tak sa to ešte dá ako tak zniesť. No, toto není zase také zlé, ale je to crazy shit, proste teraz pohybujem o milimeter tou myškou. Dobre, ahojte páni, zatiaľ som vás netrafil ani jedného, skúsim trafiť tie bedne vzadu. Shit, die motherfuckers. Toho som netrafil vôbec. Toho som trafil. Toho som trafil, toho som trafil. Holy fuck, tak toto je na hovno mierenie, ako vidíte. Aj hento som dal. OK, teraz tu vidím dole nejaký. Jo, tu vidím nejaké auto.
Holy fuck, toto nejde. Prepáčte, ale ja sa teraz tak ťažko sústredím proste na to. Jo, toho mám tiež, ešte som niekoho zabudol. Ešte tu niečo po mne strieľa. Tu si. Dobre. A ešte navyše problém je ten, že ako vidíte, on dosť trase s tou helikoptérou, keď lieta, takže... Toto je asi najťažšia misia, ktorú som hral v tejto hre. No. Ešte tieto barely dáme dole. A teraz na tejto streche ešte tu na je balkón, ten treba vystrieľať. Bežne speedrunner by to už mal hotové asi 3-krát. No sú traja typci, ktorých treba zabiť, ešte dvoch. Lebo na tú strechu idem teraz. Dobre. Jedna z tých troch typkov, čo som tam teraz zabil, z neho vypadol oný, už ma pustí. Keby som ich zabil rýchlejšie, tak už vysadnem dávno, proste len teraz je to taký tento glitch, proste, že tu čakáte. No, takže ja vám ukážem proste, ako sa prechádza táto misia. Je to dosť ťažké. Get the fuck out of here. Fuck. To je všetko. Bolo to trošku zložité, no. S to strieľaním je to strašné už len kvôli tomu, že vlastne tá hra je totálne rozbitá. S týmto ostatným bude to fajn, proste dá sa to, takže ako vidíte, tá misia není problematická. Len proste rozbitosť tej drbnutej hry. No, takže, ako vidíte, my sme skončili ďalšiu misiu a ideme si rovno pre ďalšiu a potom vlastne máme ešte dve misie na tento diel vlastne pripravené, čož nebude zas taký problém už tie ostatné. Táto je tiež veľmi jednoduchá. Ale táto misia nám hlavne otvorí ďalší ostrov, takže už máme otvorené celé mesto. You know who owns the fastest boat on the East Coast? Not offhand, no. Me! And I want it to stay that way. Every smuggler from here to Caracas has one dream. A faster boat. Strašne dlhé tie kacíny. Rumor has it, the boatyard had just completed such a vessel for some Costa Rican dickhead. And Tommy, I want that boat. Ah, I thought I got you! Where'd you come from? Nenávidím toho typka. Brutálne ma irituje. Neviem prečo, ale brutálne ma irituje proste hnus. Človek proste, no človek, no. Viete, ako to myslím, hnusná postava, proste hnusne iritatívny bastard. Shit. Už vylez. Ale shit. Šoferovanie roka zase. No, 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 hurá. Toto bude tiež veľmi zložitá misia, budeme utekať policajtom na lodi. Toto bude ťažké. Táto misia je totálny joke. A pod pojmom totálny joke, myslím totálny joke. Proste to je doslova, dojdete, zoberete loď, odchádzate. Ešte vďaka jednému glitchu v tejto misii, wow. Pozrite sa na to, proste toto je misia na 40 sekúnd. No. Takže, ale aspoň, že máme takú super karu. Zaujímavé je, keď si uvedomíte, že proste vlastne v tej hre nám dali to najlepšie auto hneď pomaly, proste o pol hodinu do hry už ho máte. No, takže spravíte toto. Teraz vidíte proste tú loďku. Prebehnete sem, stlačíte F-ko, ste v lodi, odchádzate. Popri tom vás teraz budú naháňať policajti, ako vidíte tam naľavo. Pozrite, aký môj perfektný aim. Ešte ma ani netrafili. Get the fuck out. Neriešim vás. Bacha, stena. No. Takže misia hotová. Easy. My teraz pôjdeme pre druhú misiu a využijeme na to tú loďku, pretože ona bude teraz rovno vedľa nás. Takže tramtarará, misia hotová. Proste ja si nasadnem znovu do loďky. Holy shit, ja som skoro obrátil na strechu. Strašne debilné, proste sa šoferuje všetky lode, proste aj vo Vice City, aj v GTA 3. Myslím, že v San Andreasku už to je lepšie. No, ja musím trošičku spomaliť, pretože nechcem úplne preleteť. Chcem to len sem zaparkovať. Vystupovanie z týchto lodí je geniálne, ako vidíte. Nečudujte sa, ak sa tu utopím. Vôbec sa nečudujte, ak sa tu utopím, pozrite, čo robí tá loď. A keď vám ju dám takto, tak
tam budem musieť mať veľmi riskantný jump, no. Skúsim to takto, aby nebola naklonená, musím počkať, kým sa mi ukludní kamera, lebo tej kamere dosť často zadrbáva. Holy fuck. A zobralo mi 5 HPček, pritom som skákal do vyššie zo spotu, no. Chcel by som ten telefonát teraz, tak. No, takže ideme si pre Cortezovú misiu. Aspoň myslím, že sa volal Cortez, Colonel Cortez. Takže plukovník Cortez, no. I would like to meet you again. Is that a good thing? Of course. Although I'm starting to think that Diaz was responsible for our... To čo má na sebe obložené vrece od zemiakov? One does not wave accusations at a man like holy fuck. Loud, no matter... Na krku má čo? Červené tangáče? I don't have time to run more errands, Cortez. Super, odkiaľ svieti to slnko. Wow. To je jak scénka zo 70-tych rokov pornofilmu. Fuj, tak to malo hnusnú chonu. No, takže, máme misiu. Poviem vám, že táto misia je dobre drbnutá. Doslova. Toto je drbnutá misia proste. Ako nie je proste, že by bola ťažká, ani nič tak proste, ale... Full retard mod GTA štýl proste, že... No však uvidíte, no tak... Možno ste aj pochopili z toho textu, moc som nedával pozor, takže neviem, či vám tam niečo povedali proste, no ale môžem vám povedať, že ideme ukradnúť... auto. Dá sa povedať, že auto. No. Ahoj. Landstacker, ten budeme čoskoro potrebovať v budúcnosti, no nevadí. Takže teraz spravíme ešte túto misiu a po tejto misii spravíme ešte jednu a končíme na dnešok. Prečo iba 4 misie denne a prečo nie viac? Hlavne z toho dôvodu, že ja si to musím trošičku naštudovať, čo budeme robiť, lebo predsa len nepoznám tú hru a nechcem tu vás tu proste failiť, proste vidíte, že sem tam stále failnem tú misiu, lebo nie sú to najlepšie hry. Jeden úžasný fenomén, no a tu je to autíčko, ktoré ideme ukradnúť. Easy. Otočím si hlavem dozadu a budem strieľať, pretože to vám pridáva speed, ako vidíte. Len to dosť robí vašim tankom proste, že sa ťažko šoferuje. Dobre, a teda ešte to lava, jak si dobre pamätám. A tu na doľava. Fuck. Dobre, hotovo. Misia je za nami, dokonca nás aj prestali policajti naháňať. No, ale niečo som zaujímavého hovoril, len som úplne zabudol, čo. Chcelo by to nejaké normálne auto, lebo toto je územie gangov, ja tu nechcem zdochnúť. No, mám 100. Zabudol som, že táto misia tuším resetovala HPčka. Shit, trošku sa nauč jazdiť. A môže byť Sanchez. No. A teraz ideme zase za našim neobľúbeným Diazom proste a ideme vyriešiť jednu jeho misiu. Ale niečo zaujímavého som hovoril o tom... Tak, sorry. Nejaký som dneska roztykaný, možno to bude tým strašným teplom. Možno to bude tým, že mávam problémy s tlakom a práve som vylezol zo sprchy proste kvôli tomu, že bolo mi strašné teplo. No, hrúza. Toto je hrozné počasie, to vám poviem proste. To je taký strašný nečas. Ja do tej vašej vlády budem stále kopať. To je taký strašný nečas toto. Ako ja som nikdy nebol fanúšikom tepla proste, lebo keď si to tak zamyslíte, vy máte s teplom spojené čo? Letné lásky, letné tábory, veci typu nejaká opekačka, možno nejaký bazén proste a podobné veci. Ja plávať neviem, pretože ja som Bratislavák. Nie, že by Bratislaváci nevedeli plávať proste, ale mne sa nikdy nechcelo učiť plávať proste v nejakej zastranej smradlavej vode proste s kopou ďalších deciek. Takže ja plávať neviem, proste pre mňa to s plavárňou není spojené to leto. Pre mňa je leto tým pádom spojené so smradom mŕtvych mačiek, s kopou pelu, s kopou smradu, prachu, nechutnosti. Proste ja nemám rád leto. To s niekým súložil? Prepačte, nevšimol som si, neviem, čo to tam dialo. Aha. OK. It is my favorite El Burro movie, it's die. What else can I do? It's probably not plugged in. What? Damn. Bože, to je idiot. I can buy 100 more. Super, nemôžem sa dočkať, ešte zabijem. Each month,
A freelancer sails into Vice City and moors his yacht. He sells his cargo to the first boat. I want you to take the speedboat and beat all the other shitheads to it. Then you bring the cargo here. Okay? Ďalšia strieľacia misia. Dobre, takže poďme na to. Ideme si pre loďku. Dobre, pekne sme si tam preskackali, no a ideme si zabrať loďku a budeme mať proste nejakú dobrá hudba. Let me guess. You thought I could use a guardian angel. I'm just saying, you need to let me in there, my man. Now you can feed me all this lonely tough guy crap. But I know one day I'm gonna save your ass and you're probably gonna want to kiss me. Wacko. Okay, s tou jemnou hudbou to bolo dosť zaujímavé. Môžete byť akýkoľvek gangster, ale ak máte auto zladené proste s oblekom, tak ste trošku teplí. Shit, kam to ideme? Jo, jen tam. Dobre, tu nás ide doprava. To protect the dignity of our other panelists, we place Mr. Barry Stark behind a divider. It's time for the land fan stand! Get the fuck out of my way. Fuck! Nestrieľajte do mňa. Hej, čo si to dovolujete? Som Michael Avrich. Mňa tu troliť už nebudete, už to netolerujem. Shit, doľava, či tu prava, bože, do toho druhého lava som myslel. No, sme tu. Takže, porazili sme ich v závode a teraz dostanem ja one strieľať. A toto je úplne easy misia, toto sa ani filmuť nedá. Dobre, nedá sa to filmuť hlavne z tohoto dôvodu, vaša loď je nezničiteľná. No tak, naučte šoferovať Lance. OK, mohol by som sa aj trafiť sem tam. Raz tak za hodinku, dobre. A za chvíľočku príde helikopterka. A ešte jedna loďka. Dobre, ako vidíte, toto sú easy misie proste, no predsa len to mierenie proste není easy, už to hovorím asi 16 krát, proste není easy kvôli tomu, že hra je rozbitá. Shit. Wow, tak to bolo zaujímavé, čo mi urobila kamera tam. What? On vypadol z tej helikoptery, alebo vystúpil? What? Ten tam čo, levituje? OK, halus. No, a my už len jazdíme, ešte tohoto jedného týpka máme pred sebou proste a sme hotoví. Poď sem! Holy shit. Aspoň nech ma dobehne. To netreba ani vôbec zabíjať, tuším, jak si pamätám. A ja som mu tuším zabil šoféra, preto ostal stať. No. A toľko to vlastne na oné. Stav člna proste v pohode. Pozrieme sa, či si to dokážeme zväčšiť. Proste ako vidíte, my sme nesmrteľní proste voči sebe. Proste takže nemôžem nič. No. Takže. Toľko na dnešok. Ďakujem. Oh, thank you. Je to taký zlatý spolu. No. Takže, to bolo všetko vlastne na tento diel. Poďme si to ešte uložiť, povedzme si ešte zo pár vecí proste o tom, že túto sériu robím každý deň, že máte každý deň okolo 20-30 minút gameplayu proste z tejto hry, že prechádzame vlastne počas tohoto GTA maratónom vlastne tým pádom všetkými GTAčkami, za týmto GTAčkom ide vaše určite veľmi očakávané San Andreasko. Po San Andreas... Wow, čo spravil ten nákloďak. Po San Andreasku samozrejme štvorka, po štvorke samozrejme jej datadisky. Po tých datadiskoch pravdepodobne GTA 5, pokiaľ nebude odložený oný... Wow, YOLO flip. No, takže po tej 5-ke proste, no a po tej 4-ke proste a po datadiskoch pôjde 5-ka proste, ak ovšem nebude odložený dátum oného. Už počas niekedy 4-kových datadiskov budeme prechádzať na mojom kanáli Saints Row 4-ku. Potom, keď to doprechádzame niekedy v tom období, vychádza aj po tej GTA 5-ke už Watch Dogs, takže tam budeme mať zase Watch Dogs, proste ako úžasné hry nás čakajú na našom kanáli. Je to krásny rok pre gaming, proste trojka bola pre mňa úplne jak darček z neba. Takže dúfam, že so mnou vlastne vydržíte, dúfam, že so mnou budete stále proste komunikovať, rozmýšľam, že budú nejaké
řešit nějaké live streamy v budoucnosti. Já musím jít přerušit tento telefonát. OK, díky, že se mi nezhorelo auto. Telefonát se prerušuje v této hře nastupením a vystupením z auta. Prečo som musel prerušiť ten telefonát, lebo by som nemohol uložiť hru. A ten telefonát, ktorý som teraz mal zobrať, som nechcel zobrať, takže som ho musel cancelnúť a dostaneme ho na začiatku budúceho dielu. Takže, ja sa s vami lúčim, my sa uvidíme zajtra samozrejme. Určil som čas na odvysielávanie týchto dielov, takže pokiaľ na ne priamo čakáte, že obože nemôžem sa dočkať na zajtrajší diel, tak je to vždycky 14.30 a World of Tanks vychádza vždycky 18.00. Takže zajtra 14.30 a 18.00 sa uvidíme s dvomi úplne super novými videami, proste a dovtedy sa majte. Peace.